Music Licensing Reimagined. Ja dnes chcem začať tým, čo vlastne som v poslednej dobe zažila, alebo teda bola som na návšteve u jednej mojej bývalej kolegynky a ja už som mala takú možnosť jej svedčiť a rozprávať jej viackrát o Pánovi a potom ona vždycky tak nejaký taký interval máme a potom sa dlho nevidíme. Naposledy ona bola u mňa pred rokom a vlastne teraz mi napísala len takú SMS-ku, že príď, sme doma a to bolo v ten deň, kedy bolo tak veľmi teplo ešte, také slnečné, krásne a tak som teda išla k nej, ona býva na jednej dedine a tak sme si to užívali, sedeli sme tam na terase, ona má takú terasu, krásny trávniček urobený a proste bolo to také super, tak sme si to tam tak užívali a rozprávali sme sa a tak som pozerala, že ako mala krásne pokosený ten trávnik a medzi vlastne jej pozemkom bol ešte taký kúsok, ako sa to volá, že územie nikoho a potom bol sused a ja hovorím, a toto je čí pozemok, lebo mali vlastne oni ohradený len ten svoj a ja hovorím, to je čí pozemok? Ona, že no to je ešte náš a že ten kúsok, že to je susedov a ja teraz pozerám na to, lebo oni úplne krásne vykosený ten trávniček a sused tam mal asi takýto, že metrovú trávu a ja hovorím, a prečo tam je tá tráva a ona hovorí, no vieš, že my sme to kedy susedovi kosili a tak, a že proste, aby to bolo pekné a že jedného krásneho dňa sused prišiel a povedal, že on si nepraje, aby mu to kosili, že on si to bude kosiť sám. A teraz som tak pozerala na to a opýtala som sa, že a kosí si to? A ona, že nie, však vidíš, ako to vyzerá. A potom ešte dodala, že vieš čo, ja tomu nerozumiem. On je tak, že hovorí si kresťan, že chodí do kostola a že proste láska k blížnemu mu nič nehovorí. A akože táto otázka tam padla a tak samozrejme museli sme to dať trošku aj tak na takú pravú mieru, tak som mi povedal, vieš to, že človek chodí do kostola, to z neho ešte kresťana nerobí. Samozrejme musí sa stať tá zmena v srdci a človek potrebuje prijať Pána Ježiša, aby bol naozaj zmenený. Takže o tom to je. Ale vlastne tá téma, to láska k blížnemu svojmu, to tak akože rezonovalo vo mne. A naozaj Božie slovo hovorí, že miluj blížneho ako seba samého. Áno, je to napísané v Božom slove, že miluj blížneho ako seba samého. A vieme, že keď to bolo hovorené, tak niekto sa tam opýtal, že a kto je môj blížny? Kto je môj blížny? Je to len niekto, kto nám vyhovuje, kto je milý, kto je sympatický, kto sa usmieva, s kým sa dobre trávi čas. Je to niekto, kto je príjemný, alebo kto je náš blížny? Áno, to je taká otázka. Viete, my sme mali teraz z práce team building a vždy je proste problém rozdelenie izieb. Ten s tým, tamto, akože možno, že to poznáte. A stalo sa, že ja som mala byť s jednou kolegyňou a to my už sme taká akože zohratá dvojica, my sme vždycky spolu na izbe a teraz, jak sme tam prišli, tak mi ekonomka hovorí, že nechcela som ti to hovoriť, ale vieš, trošku sme vás poprehadzovali. A viete, mne osobne to nevadilo, ale tým ostatným to vadilo, pretože ja mám taký jeden handicap, nebudem ho tu spomínať. Takže tým ostatným to vadilo, ale z toho, ktorou som bola, ona bola taká zlatá a proste trpezlivá so mňou. Ale to je to, že proste vždy je také, že to nám nevyhovuje, tamto nám nevyhovuje. A áno, sú niektorí, ktorí sú nám sympatickí a potom sú tí druhí, že... A tých už moc nemusíme, niektorí sú proste také ťažšie povahy. Myslím si, že každý z nás chodíme do školy, na pracovisku, že môžeme, že viete, o čom hovorím, áno, že proste toto je tak. Ale my ako znovuzrodené Božie deti, ruku na srdce, my by sme sa mali milovať navzájom. Boh nás tu dal rôznych ľudí, proste všelijakých, takých, ktorí proste si hovorím, že toto je môj brat alebo niekto, tak je to také zvláštne. Ale naozaj Boh si vybral rôznych ľudí a dal tu rôzne spoločenstvo. A Božie slovo hovorí, že máme sa milovať navzájom. A naozaj, keby sme sa úplne tak milovali, ako by sme mali, tak priznám sa, že to by sme boli na úplne inom leveli. Ale pravdu povediať, stále sa máme v čom zdokonalovať. Máme sa zdokonalovať aj v milovaní, aj v láske, že? Lebo svet by nás po láske mal poznať.
Vlastne ľudia vo svete by mali vidieť tú lásku medzi nami. Že sa milujeme. Že proste sme Božie deti, ktoré majú lásku medzi sebou. Takže trošku sme si tak asi ozrejmili to lásku k blížnemu svojmu. Som hovorila, že Mareček a Tanička, oni vždycky tuto vpredu sedia, usmievajú sa na mňa, tak zase ja mám ten očný kontakt s nimi. Takže milovať blížneho ako seba samého. Trošku sme si to tak ozrejmili, aj Nikolka, áno, dobre. Láska k blížnemu a sa píše, že láska blížnemu nerobí zlého. To je Božie slovo. Ale keď sa hovorí o láske, tak väčšinou si predstavíme vzťah medzi mužom a ženou. Áno, keď sa povie láska, tak väčšinou si každý predstaví vzťah muža a ženou. Ale myslím si, že to má oveľa širší záber, oveľa širší charakter. Že nie je to len láska medzi mužom a ženou, ale je to láska aj môžeme mať lásku k svojim rodičom a tak ďalej a tak ďalej. Viete, svetská láska má rôzne podoby. Jedna z nich je, že milujem ťa, pretože... Milujem ťa, pretože si pekná. Milujem ťa, pretože si zábavná. Milujem ťa, pretože si bohatá. A milujem ťa, pretože vieš dobre variť. A teta Bareková, milujem ťa, pretože vieš dobre piecť. To sú také, že milujem ťa, pretože. Áno, že máme tam nejakú také, pretože ťa milujem. Áno. Ale je aj taká láska, že milujem ťa, ale... Vieš, chcem si ešte žiť to svoje, chcem si užívať, milujem ťa, ale chcem si ešte užívať, milujem ťa, ale musíš schudnúť, milujem ťa, ale musíš. Proste vždy je tam nejaká podmienka, milujem ťa, pretože, milujem ťa, ale. Ale tá Božia láska je milujem ťa a bodka. Edko to rád používa a bodka, že? Akože ende, konec. Milujem ťa a bodka. Že proste toto je tá Božia láska. Milujem ťa a bodka. Nič viac. Áno, že miluje nás Boh takých, akých sme. Že proste miluje nás aj s našimi nedostatkami, nedokonalosti. Miluje nás a bodka. Toto je vlastne ten kresťanský spôsob lásky, ktorou nás Boh miluje. A on tú lásku dokázal tak, vlastne toto je tá bezpodmienečná láska, ktorou nás on miluje, a on tú lásku dokázal tak. Máme to napísané vo verši 3.16, v Jánovi 3.16, veľmi dobrý a známy verš, lebo tak Boh miloval svet, že poslal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho verí, nezahynul, ale mal život večný. Proste toto je na tom úžasné to, že tak Boh miloval svet, že poslal svojho jednorodeného syna. Takto veľmi Boh miloval svet. Ja viem, že sú tu rodičia, ktorí majú viacej detí, ktorí majú aj 3-4, ale keby som sa ich opýtala, že otázka typu, že ktoré z detí by ste chceli obetovať, myslím si, že ani jedno dieťa by nechceli obetovať. Aj keby ich mali 9 aj 10, ani jedno. A viete, Boh urobil to, že obetoval svojho jediného syna. On mal iba tohoto jediného syna a obetoval ho za nás hriešnych. Toto je úžasné, čo Boh dokázal urobiť. A pre nás, že naozaj obetoval svojho syna za nás hriešný. Boh tak veľmi miloval svet, že obetoval svojho jediného syna. A pamätám si, ešte keď som chodila na strednú školu, my sme mali takého profesora, ktorý rád rozprával všetké historky a veľa si z nich ešte pamätám. A hovoril nám o tom, že proste on predtým, ako bol profesorom, tak robil v keramike a že mali tam taký manželský pár a že ten manželský pár nemohol mať deti. A oni proste počase sa podarilo, že si teda adoptovali dieťa z detského domova a ten profesor hovorí, že no a ten malý, že on proste pohyboval tam medzi nami v tej práci, všetci sme ho poznali a on bol taký náš obľúbenec a že počase sa stalo, že dieťa zomrelo. Neviem, už nepamätám si, on to určite hovoril, ale ja si nepamätám, prečo zomrel. A že teda tým, že vlastne oni mali ten vzťah aj s tým dieťaťom, že ho všetci ľúbili, tak išli na ten pohreb a že teda oni boli všetci v čiernom a smútili a že prišli tam a že tí rodičia boli oblečení vo farebnom a že proste to, čo hovorili, že sláva Bohu, že náš syn už je s Bohom v nebesiach.
A on hovorí, že to sme všetci krútili hlavou a nechápali sme to. A priznám sa, že ani ja som to nechápala, keď to rozprával, ale potom som si uvedomila, že to boli určite veriaci ľudia, ktorí verili, že ich dieťa už je s Otcom v nebesiach. Že už je s Bohom. Že prišli o toto jediné dieťa. Že oni mali len toto jediné dieťa. A Boh mal tiež jediné dieťa. A urobil to, že proste môžeme mať večný život. Že on zomrel za nás na kríži, aby my sme teraz mohli mať večný život. Nie je to úžasné, že my môžeme veriť tomu, že máme večný život, že Pán za nás zomrel a vlastne urobil taký keby most k Bohu. Čiže my už teraz môžeme byť Božie deti a môžeme veriť, že budeme mať večný život. Toto Boh urobil pre nás hriešný. Nie je to úžasné? Takže takto Boh dokázal svoju lásku k nám. Rímanom 5:8 hovorí v podobnom duchu tento verš, že no Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešni. Áno, veľmi podobný verš tomu Ján 3:16. Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás. Boh takto dokázal svoju lásku svojmu ľudu, že Kristus zomrel za nás. On zomrel za nás, keď my sme boli ešte hriešni. Viete, niekedy si ľudia menia postupnosť, že myslia si najskôr, že potrebujem sa zmeniť, aby som mohol prísť Bohu. To je veľký omyl. Prísť Bohu máme taký, aký sme. Proste prísť taký, aký si. Pretože Boh robí tú úžasnú vec, že on mení znútra navonok. Že nedá sa zmeniť zvonka a prísť potom k Bohu, ale proste prísť k Bohu taký, aký si, lebo Boh dokáže meniť tvoje vnútro, dokáže zmeniť tvoje srdce. Je to tá zmena zvnútra navonok. A Boh toto urobil za nás, ničím sme si to nezaslúžili. On bez hriechu to postupil za nás. 1. Jánova, 4. kapitola, a budeme čítať od 9. veršu. Píše sa tam, že Božia láska k nám sa prejavila v tom, že Boh poslal na svet svojho jednorodeného syna, aby sme skrze neho mali život. Láska je v tom, že nie my sme milovali Boha, ale že on miloval nás a poslal svojho syna ako obetu zmierenia za naše hriechy. Milovaní, keď si nás Boh tak zamiloval, aj my sa máme navzájom milovať. Boha nikto nikdy nevidel. Ak sa navzájom milujeme, Boh zostáva v nás a jeho láska v nás dosiahla dokonalosť. Znovu verš, veľmi podobný tým predchádzajúcim, ale tento má ešte niečo navyše. Áno, tá Božia láska sa prejavila. Ako sa prejavila? Tak, že Boh poslal svojho jednorodeného syna, aby sa proste stala tá úžasná výsada, že môžeme mať večný život. Ale je tu ešte aj niečo iné, že Boh tak nás miloval a my sa máme milovať navzájom. Boh nás tak miloval, aj my sa máme milovať navzájom, sa tu píše. Takže že to nie je len proste, že mohli by sme sa milovať, áno, ale máme sa milovať. My sa máme milovať navzájom. Nie je tu žiadne také, že môžeš si vybrať, že či chceš alebo nechceš. Píše sa tam, že máme sa milovať navzájom. Takže Ján prináša toto ako samozrejmosť, že sa máme milovať navzájom. A to už by vlastne z toho malo aj vyplývať. My sme nevideli Boha, ale keď sa navzájom milujeme, tak vieme, že medzi nami je Boh. Toto je tá Božia úžasná láska. Proste Boh zostáva v nás a jeho láska v nás dosiahla dokonalosť. Toto je tam napísané, že ak Boh zostáva v nás, jeho láska dosiahla v nás dokonalosť. Povedali sme si, že Boh nás miloval, poslal svojho syna, ale viete, čo je ešte úžasné? Že nikto a nič nás nemôžu odlučiť od Božej lásky. Nikto a nič. Pokiaľ sa sám nerozhodneš, tak proste nikto a nič ťa nemôžu odlučiť od Božej lásky. Boh je taký úžasný, že on nás stále miluje. Aj keď máme niekedy svoje pády, zlyhania a proste zlé časy, aj tak nás stále miluje. Poďme teraz do Rímanom 8. kapitoly a budeme čítať trošku dlhší text. Rímanom 8 od 31. veršu sa tam píše, že ak je Boh za nás, kto je proti nám? Ako by nám ten, ktorý neušetril vlastného syna, ale vydal ho za nás všetkých, nedaroval s ním všetko?
Kto bude žalovať na Božích vyvolených? Je to Boh, ktorý ospravedlňuje. Kto ich odsúdi? Je to Ježiš Kristus, ktorý zomrel, ba čo viac bol vzkriesený z mŕtvych, je po Božej pravici a prihovára sa za nás. Kto nás odlúči od Kristovej lásky? Súženie alebo úzkosť, prenasledovanie alebo hlad, nahota, nebezpečenstvo alebo meč? Ako je napísané, pre teba nás usmrcujú deň čo deň, pokladajú nás za ovce na zabitie. Toto všetko však víťazne prekonávame skrze toho, ktorý si nás zamiloval. Som totiž presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomné, ani budúce veci, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenie nebude nás môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Trošku dlhší text, ale začína tým, že ak je Boh za nás, kto proti nám? Veríš tomu, že Boh je za teba? Je tu niekto, kto verí, že Boh je za ňoho? Ja verím, že Boh je za mňa. Máme takého úžasného Boha a takého úžasného ochrancu. Takže ak je Boh za teba, kto by si dovolil do teba? Áno, kto by si dovolil postaviť sa do teba? Ty si na strane víťaza. Ale viete čo? Aj na strane víťaza sa niekedy môžeme cítiť ako porazení. Aj na strane víťaza sa niekedy môžeš cítiť ako porazený. Prečo? Lebo neveríš, že si na strane víťaza. Viete, prídu situácie, ktoré nás niekedy naozaj prevalcujú, že proste až zabudneme myslieť na to, že sme na strane víťaza a cítime sa ako porazení. Ale naozaj, aj keď je situácia akákoľvek, stále sa potrebujeme cítiť, že sme na strane víťaza. Stále potrebujeme vyznávať, že sme na strane víťaza, že on už vydobil pre nás víťazstvo. Diabol je porazený. On už to víťazstvo vydobil na kríži. Takže aj keď akékoľvek skúšky alebo čokoľvek prichádza do tvojho života, stále potrebuješ veriť, že si na strane víťaza. Niekedy to naozaj môže vyzerať ako totálne fiasko, ako totálna prehra, ale jediné, čo stále potrebuješ prehlasovať, je Božie víťazstvo. Viete, ja som mala tento týždeň taký, že som sa naozaj cítila ako porazená a úplne tie veci ma prevalcovali a potom som aj napísala Edkovi, že nech sa za mňa modlí. A on má talent napísať tak krásne to, že proste, že keď si prečítate len tú jednu vetu, tak si hneď uvedomíte, že ste na strane víťaza. Takže to mi úplne veľmi mi to pomohlo v tom, že znovu som naštartovala a proste modlila som sa a snažila som sa prebojovať každý ten boj, ktorý som mala aj tento týždeň. Takže okolnosti môžu vyzerať akokoľvek, ale potrebuješ veriť, že Ježiš už zvíťazil. Že on je víťaz. O tom je vlastne viera, áno? Kto nás odlúči od Božej lásky? Viete, mnohých odlúčili od Božej lásky problémy, súženia, prišli zmeny, ktoré možno nedokázali prekonať, ktoré ich totálne prevalcovali. Že proste, kde je ten Boh? Prečo toto Boh dopustil? A prečo sa mne muselo toto stať? A prečo ja musím týmto prechádzať? A prečo sa mi toto dialo? Áno, proste sú rôzne otázky, ktoré niekedy si aj Božie deti kladú. Že proste aj kresťanom sa dejú zlé veci. Či chcú alebo nechcú, aj nám sa niekedy dejú zlé veci. Proste nerozumieme, prečo sa toto stalo. Ale ako kresťania máme pozerať na Pána aj v tých situáciách, okolnostiach, akékoľvek sú. A potrebujeme sa modliť a dôverovať Bohu, že On si nezakryl oči pred tým problémom, že On si nezakryl oči pred tým, čím prechádzaš, čo prežívaš. A pamätám si, raz som počula jedno svedectvo, že jednej žene zomrelo dieťa. A viete, to musí byť asi ťažké pre matku, ja to teda neviem posúdiť, ale musí to byť hrozné. A určite akože veľmi ťažká záležitosť a mohla si tiež klásť otázky typu, že čo je to za Boha, keď mi zomrelo dieťa, prečo mi muselo zomrieť dieťa. Proste mohla si klásť rôzne otázky, mohla upadnúť do sebaľútosti, mohla byť znechutená, frustrovaná, ale viete čo?
ona sa modlila, dala to Bohu a Boh jej položil na srdce, že čo má robiť v tejto situácii. A tak si kúpila noviny a tam, viete, máte v novinách také tie rubriky, že kto sa s kým zobral a kto zomrel. A ona si vždy hľadala inzeráty, ktorých bolo proste niektorej rodine zomrelo dieťa. A ona potom išla navštíviť tú rodinu a mohla slúžiť tej rodine. Mohla ich povzbudzovať a mohla ich privádzať k Pánovi. Aby proste aj tí ľudia mohli poznať. Aj v tej bolesti ona mohla slúžiť. Takže táto žena neupadla do debky, že Boh je zlý a že toto, čo jej urobil, ale proste použila to zlé na dobre pre Boha. A viete, za svoj kresťanský život som sa stretla s mnohými veriacimi a niektorí už naozaj dnes nie sú pri Pánovi, lebo zlý Boh toto dopustil, lebo zlý Boh toto dovolil. Ale čo nás môže odlučiť od jeho lásky, sa píše v tom slove, ktoré sme čítali. Píše sa tam, že súženie. Súženie, áno, to sa nám deje, áno, bežne. Mávame súženia, rôzne prechádzame obdobím takým toho súženia a je to niekedy naozaj ťažké. Niekedy máme také obdobie toho takého pokojného, kľudného a potom zrazu to príde a jedno na druhé a proste nás to prevalcováva. Máme súženie. Takže prechádzame súžením, ale ani súženie nás nemôže oddeliť od Božej lásky. Niekedy si myslíme, že horú problémom, ale viete čo? My nemáme horu problémov, my máme veľkého Boha. Nepozeraj na to, že máš horu problémov, ale pozeraj na to, akého máš veľkého Boha. Aj v tom súžení naozaj on je víťaz. Možno v tom súžení potrebuješ viac čítať Božie slovo, viac hľadať Pána a modliť sa. Pretože niekedy to súženie nás donúti sa vrhnúť do Božej náruče a modliť sa. Lebo keď nám je príliš dobre, tak niekedy aj zabudáme na to, že máme tráviť čas s Bohom. Takže súženie, áno, proste mávame súženia, prechádzame aj ťažším obdobím. A potom je tam písané, že či súženie a potom, že úzkosť. Že úzkosť. Také zaujímavé slovo, tak som si to vygooglila. A Google hovorí, že úzkosť znamená, že je to emocionálny stav, vyznačujúci sa napätosťou, znepokojenosťou, nervozitou, vnútorným nepokojom a obavou pred budúcimi udalosťami. Toto znamená úzkosť, áno? Že napätie, znepokojovanie sa, nervozita. A pritom, ako Božie deti, by sme mali mať pokoj. Mali by sme prežívať pokoj. Ale táto úzkosť znamená taký nepokoj, taký strach a obavy hlavne z budúcnosti. Čiže tam je takým tým diktátorom strach, že obava z budúcnosti. Toto je úzkosť. A je to naozaj taký celý jeden balík toho strachu. Takže potrebujeme aj v takýchto chvíľach, naozaj keď tá úzkosť prichádza, potrebujeme volať na Pána a jemu to dávať do rúk. Aby on to mal vo svojich rukách, aby mal kontrolu nad tým. Takže sme hovorili, že čo nás môže odlúčiť? Súženie alebo úzkosť? A ďalej sa píše, že prenasledovanie alebo hlad. A pravdu povediac, myslím, že nikto z nás tu nezažil nejaké také prenasledovanie, o čom myslím, že by bol prenasledovaní pre vieru, to asi nikto tu z nás nezažil. A modlím sa, aby sme to aj nezažili. A takisto aj hlad. Myslím, že nikto z nás nezažil nejaké také obdobie hladu, alebo proste, že by sme zažívali niečo, že by bol nedostatok. Viete, čítam teraz tie knihy o holokauste a už ma aj knižníci poznajú, už mi hneď dávajú knihy a už myslím si, že už mi asi aj došlo to potiaľ, že už to ani nechcem čítať, lebo naozaj už len čítať je to zlé a tí ľudia to reálne prežívali. Takže a mnohí z nich naozaj trpeli tam nenormálnou hladovkou, že naozaj len minimum jedla a takého strašného, že proste z toho sa nedalo žiť. Minimum jedla dostávali a mnohí z nich aj potom, keď boli vlastne oslobodení a znovu už začali žiť v slobode a mali dostatok, tak stále mali nejaký taký handicap toho strachu, že čo keď nebudeme mať, a robili si možno zásoby. A nie len jedla, viem, že sa robili zásoby aj iného. Janka Pavelková mi rozprávala raz, že jej babka mi ukazovala, že robila si zásobu zápaliek.
že a tam bolo asi na 30 rokov dopredu tých zápaliek. Normálne ešte také tí staré veľké hrubé zápalky, že proste tá babka si robila zápalku, lebo cez vojnu neboli zápalky. Že takto niekedy ľudia sa snažili zabezpečovať si veci, lebo čo keď nebude. A tiež si pamätám o tom jedle, že Fionina babka zase hovorila, že žiaden chlieb nie je tvrdý, že tvrdé je nemať chlieb. A to je veľká pravda. Žiaden chlieb nie je tvrdý, ale tvrdé je nemať chlieb. Že naozaj tá babka si zažila, že aké to bolo, keď nebolo jedla, že keď bol hlad. Takže žiaden chlieb nie je tvrdý. Aj keď niekedy máme taký, že tvrdší, ale vďaka Bohu aj za ten chlieb, ktorý máme. Že proste nikdy sme nepoznali nejakú núdzu, hladu alebo nejakého nedostatku. Proste my sme takí niekedy vymaznaní, aj teraz si vyberáme to jedlo, ani nejeme. Ja si pamätám ešte, keď babka mi vždy hovorila, čo by deti v Afrike za to dali? Áno, že keď sme naozaj plytvali jedlom, že čo by deti v Afrike za to dali. A fakt, my máme niekedy, a ja pozerám na obede, že deti zjedia 2 lyžičky a donesú tam plný tanier, alebo vyhadzuje sa jedlo. Že naozaj plýtváme niekedy doslova jedlom. A máme dostatok a hojnosť. Nepoznáme, čo je to hlad. A teda ani prenasledovanie. Takže sme hovorili súženie, úzkosť, prenasledovanie, hlad. Ďalší z bodov je nahota. Nemať si čo obliecť. Myslím si, že my ani tento problém nemáme. My tu niekedy aj nosíme plné tašky, oblečenia, že posúvame ďalej, čo stále niekto nám nosí. A priznám sa, že odkedy aj bývam sama, tak pán sa naozaj tak stará, čo sa týka oblečenia. Ja mám takú úžasnú kolegynu, ona mi vždy niečo donese. A ona rastie do šírky a proste sa už do toho nemestí. A ona je taká zlatá, vždy mi to donesie. A ja som sa tak som rozmýšľala, že potrebujem si kúpiť nejakú takú tú softšelovú bundu. Tá je veľmi dobrá, stará už taká je a tiež už ju nemôžem dobre zapnúť, tak som rozmýšľala, že si kúpim. A ona mi doniesla softšelovú bundu, úplne novú, ľudia. A ešte mi aj povedala, že stála vyše 50 €. A ja hovorím, prečo si ju nenosila? A ona hovorí, že no, vieš, že ja som sa v tom zle cítila, tak som ju nechcela nosiť. Ja si hovorím, a ja jej hovorím, vieš čo, ale ja ju nosiť budem, lebo je super. A proste som sa veľmi potešila, že naozaj Boh sa stará aj v takýchto veciach. Takže nepoznáme nahotu, nepoznáme nedostatok, máme všetkého dostatok. Verím, že tu každý jeden z nás máme dostatok, že sa nemusíme báť, že by sme si nemali čo obliecť. Takže toto je úžasné, že Boh sa o nás stará a že máme hojnosť. Nebezpečenstvo. Neviem, či ste niekedy zažili nejakú nebezpečnú situáciu alebo proste viete, že by ste vedeli zadefinovať niečím nebezpečenstvo. Ja som mala taký jeden zážitok, že išli sme raz neskoro večer, sme sa vracali do Hlhovca a bolo to niekde pri Jašteri. Zrazu, ak sme tak išli na tom aute, tak sme pozerali, že na prostriedku cesty stál chlapík, ktorý mieril na nás samopalom. A akože to sme pozerali, že či vidíme dobre a naozaj sme videli dobre, bol obleku a mieril na nás samopálov a ukazoval nám, že teda máme zastaviť. Tak sme teraz nevedeli, že či nás zastrelili hneď alebo čo bude, tak sme zastavili, odstavili sme, no a nakoniec teda vysvetlo, že to bol policajt v civile a to bolo vtedy v Leopoldove, ako ušli tí väzni. Tak mali všetci pohotovosť, jeho odvolali zo svadby, ešte mal kravatu a tak, už si ju dával do vačku. Tak sa nás pýtal, že či sme niekoho nevideli a tak. Tak sme povedali, že nevideli, ale musím povedať, že bol to akože naozaj taký hrozný zážitok, keď sme išli a potom sme teda sadli, tak sme boli roztrasení. Ale bolo to naozaj nepríjemné, keď na nás mierili tou zbraňou. Priznám sa, že to som mala dlho pred očami. Takže bolo to také dosť nebezpečné. A my ako Božie deti sme fakt nezažili ešte takéto nejaké nebezpečenstvo alebo niečo, že by sme museli povedať, že ako možno zažívajú teraz niekde na Ukrajine alebo v Izraeli. Takže to sme hovorili súženie, úzkosť, prenasledovanie, hlad, nahota, nebezpečenstvo. A posledné tam spomínané meč. Teda vojny a boje, áno. Niektorí ľudia to reálne zažívajú. Hovoríme o Ukrajine, hovoríme o Izraele. Reálne zažívajú boje, reálne sa zobudzajú do vojny. Musí to byť strašné. A naozaj my máme tú milosť od Pána, že toto nemusíme zažívať, že žijeme v slobode.
Ale nevieme, dokiaľ túto milosť budeme mať. A ja v poslednom čase, keď sa modlievam, naozaj sa často modlievam a ďakujem Bohu za to, že máme slobodu a že máme milosť. A nechcem byť nejakým zlým prorokom, ale nevieme dokedy. Naozaj nevieme dokedy. A nemám v tom ani nejakú istotu, čo by som vám povedala, ale viem, že toto je ešte čas milosti. Ešte je toto čas milosti. Takže znovu sa vráťme do toho Božieho slova, ktoré sme čítali. Pavol tu ešte hovorí toto, že som totiž presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomné, ani budúce veci, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké stvorenie nebude môcť nás odlúčiť od Božej lásky, ktorá je Kristu Ježišovi našom Pánovi. Nikto a nič, proste ani smrť, aj keď smrť je krutá, zoberie možno najbližšieho človeka, ktorého si miloval. Ja si píšem s jednou sestrou z Ostravy a je to mladá, krásna žena a pred 5 rokmi oddovela. No tak sme si trošku o tom písali a tak som sa jej pýtala, že proste ako si to zvládla a ona mi odpísala, že jediné s Pánem, inak bych to nedala. Takže naozaj v takýchto situáciách ťažkých, keď je smrť, alebo teda príde smrť blížneho, jediné to naozaj človek dokáže prežiť s Pánom. Aj ja keď si spomínam, že keď mi zomrel otec, že to bolo fakt ťažké, ale viem, že Boh ma v tom čase niesol cesto a pomáhal mi, dával mi silu a fakt by som to horšie znášal, keby som nemala Pána. Toto je na tom úžasné, že Boh nás cez to všetko nesie. V takýchto situáciách nás Pán nesie, aj cez smrť, aj cez ťažké situácie. No, takže na začiatku sme začali hovoriť o tej bratskej láske, o láske k blížnemu svojmu. A chcem ešte prečítať nejaké verše. Je tu z Rímanom 12. kapitole, verše 9-10. A tam sa píše, že láska nech je nepokrytecká. Sprotivte si zlo a pridržajte sa dobrá. Buďte si navzájom oddaní v bratskej láske. Predbiehajte sa navzájom v úctivosti. To bolo Rímanom 12, 9, 10. A ešte jeden verš chcem prečítať. 1. Jánova 4.20. A tam sa píše, že ak niekto hovorí milujem Boha a nenávidí svojho brata je klamár. Veď kto nemiluje svojho brata, ktorého vidí, nie je schopný milovať Boha, ktorého nevidí. Takže takto tvrdo, takéto tvrdšie verše, že vieme o tom, že láska môže byť aj pokrytecká. Píše sa tu, že láska nech je nepokrytecká. Čiže opak toho je pokrytecká láska. Áno, zase som to hodila do Google, vyslovené slovo pokrytec, čo znamená, áno, vieme čo, ale skúsme si to tak odborné. Tam píše sa, že pretvárka, falošnosť, farizejstvo. Je to navonok predstieranie cnosti a dobrá a súčasné skrývanie svojej skutočnej povahy alebo náklonnosti, najmä s ohľadom na morálne alebo náboženské hodnoty. Takto to definuje Google. Takže pokrytecká láska je pretvárková láska. Tvárim sa, že ťa mám rád, ale vo vnútri je niečo iné. Ale Božie slovo hovorí, naša láska nech je nepokrytecká. Naša láska nech je bez pokrytectva, nech nie je pretvárková. Takže máme si byť navzájom oddaní v bratskej láske. A dokonca sa tam píše, že počkajte, vrátim sa Rímanom 12, 10. verš, že predbiehajte sa navzájom v úctivosti. To už je aký level. Predbiehajte sa navzájom v úctivosti. Toto máme robiť. A viete, pokrytectvo ešte nie je nič proti tomu, čo tam ďalej Ján hovorí o klamstve, aby sme neboli ako klamári, že ak hovoríme, že milujeme Boha, ale nemilujeme bratov, sestry, tak Božie slovo hovorí, že sme klamári. Takto tvrdo. A dneska to kážem aj sebe. Takže takto tvrdo Ján hovorí. Niekedy som rozmýšľala, že či ho aj neukamenovali za tie slova, ktoré on hovoril. Že niekedy naozaj vedel on ťahať do živého. Už teda sa blížime k záveru a máme tam slovo so Židom 13.1. Píše sa, že bratská láska nech trvá. Nech trvá, nech pretrváva. Alebo inak povedané, nech neprestáva, ale nech je stále v kurze.
nech trvá, nech nevyprchá. Kološanom 3 a verše 12 až 14. Ako vyvolení Boží, svätí a milovaní, oblečte si milosrdný súcit, dobrotivosť, pokoru, miernosť, trpezlivosť. Navzájom sa znášajte a odpúšťajte si, najmä ak by mal niekto niečo proti niekomu. Ako Pán odpustil vám, aj vy odpúšťajte druhým. Nadovšetko sa však odejte láskou, ktorá je zväzkom dokonalosti. Takže tu Pavol píše, že sme vyvolení Boží, svätí, milovaní a máme si, tu je napísané, že obliec, to ako keby si obliekol niečo na seba, obliec milosrdný súcit, dobrotivosť a tak ďalej a tak ďalej. Ale hovorí, ten 14. verš, tam je písané, že oblečte si nadovšetko lásku. Oblečte si lásku, tak ako keď ideš von, obliekaš si čapicu, šál v zime, áno, kabát, topánky, tak také prirovnanie, že oblečte si lásku, zaodejte sa láskou, lebo láska, roháček hovorí, že je pojivom dokonalosti, alebo je teda spája do dokonalosti. A úplne posledný verš na záver, Efežanom 5, a verše 1, 2 píše sa tam, že napodobňujte Boha ako milované deti a žite v láske, ako aj Kristus miloval nás a vydal samého seba za nás ako dar a obetu Bohu príjemnej vône. Takže máme napodobňovať Boha. Napodobňovať ho ako On. Ako to dokážeme napodobňovať? Jedine tak, že budeme čítať Božie slovo a čítať si o ňom a modliť sa, aby sme vedeli napodobňovať Boha a žiť v láske. A má to byť v podstate taký životný štýl, áno, neustále, kdekoľvek sa nachádzaš, či si v škole, v práci, alebo v zbore, ale takisto aj doma. A domov nemôžeš prísť a prestať žiť lásku. Možno práve doma najviac tej integrite medzi svojimi najbližšími, aj tam potrebuješ žiť v láske. A možno tam tú lásku potrebuješ niekedy prejavovať najviac. Napodobňovať Boha, kdekoľvek ideš, kdekoľvek si. Pane, ďakujeme Ti za to, že Ty si láska a že Ty si nás miloval a že Ty si poslal svojho jednorodeného syna za nás a dal si ho ako obeť, aby sme mohli mať tú milosť, aby sme sa mohli volať Tvojimi deťmi. A Pane, Ty si nás takto zoskupil a sme Tvoje deti a chceme žiť v láske. A niekedy je to naozaj ťažké. Niekedy je ťažké milovať, keď možno máme vo svojom srdci nejaký hnev, alebo horkosť, alebo sklamanie, čokoľvek. Ale Ty nás môžeš od toho odbremeniť, odslobodiť, aby sme toto nemali vo svojom srdci. A jediné, čo môžeme mať naozaj, je Tvoju lásku. Pane, ak sa nám nedostáva, chceme si prosiť viac, pretože Ty nám vieš dať tú lásku. A to, čo si prosíme, Ty nám štedre nadeľuješ, lebo Ty si dobrý Otec. A ja sa modlím za to, aby naozaj teraz, ak je tu niekto, kto sa cíti, že nemá lásku vo svojom srdci a že nedokáže milovať svojich nepriateľov, nedokáže milovať svojich blížnych, nedokáže milovať niekoho, kto je okolo neho, či už sú to kolegovia v práci, alebo kdekoľvek. Ja sa modlím za to, Pane, aby si naozaj dal tú lásku, aby si dal lásku do nás, aby si vložil tú svoju lásku do nás, aby sme boli nástrojmi Tvojej lásky, aby sme sa milovali navzájom, aby sme videli, že sme Božie deti, aby svet videl, že sme Božie deti, aby aj svet okolo nás poznal, že sme Tvoji nasledovníci, že žijeme v láske a že ťa nasledujeme, že sme Tvoje deti. Pane, ja ťa prosím za to, aby táto láska bola v našich životoch a nevyprchala, ale aby stále trvala, aby tá bratská láska a láska k blížnemu naozaj bola v našich životoch zjavná. Men nás na svoju podobu, pretože toto som kázala aj pre seba. Pane, men nás, lebo potrebujeme rásť v láske, potrebujeme viac sa podobať Tebe. Prosíme ťa, Pane Ježišu, aby si nás formoval na svoj obraz. Na svoj obraz nás formuj, aby sme sa mohli podobať Tebe. Aby sme boli deti svetla, ako hovorí Božie slovo, aby sme žili v Tvojej láske. Pane, dotýkaj sa každého jedného srdca, nech naozaj Tvoja láska tak mocne pôsobí, aby sme mohli mať svedectvo toho, že sa nás dotýkaš a premieňaš, že konáš, lebo Ty si dobrý Boh. A ďakujem Ti, Pane, za to, že Ty konáš tieto veci. Amen.